Toto je neurónová sieť. Funguje podobne ako mozog, ale digitálne. Umožňuje počítaču učiť sa z dát a robiť rozhodnutia. Naľavo sú vstupy. Sem prichádzajú dáta. Obrázky, text alebo čísla. Každý bod je jedna informácia, ktorú sieť spracuje. V strede sú skryté vrstvy. Neuróny tu kombinujú informácie a hľadajú vzory. Práve tu AI spracúváva dáta. Signály putujú medzi neurónmi. Každé spojenie má váhu, ktorá určuje dôležitosť signálu. Váhy sa upravujú učením, aby bol výsledok presnejší. Na konci je výstup. Tu AI poskytne výsledok. Napríklad rozpoznanie obrázka alebo odpoveď. Tento proces sa stále opakuje, aby sa sieť učila správne reagovať.